Ahojte všetci, moje meno je Baška a v prvom rade by som vás chcela privítať na mojom YouTube kanáli. Toto je v podstate moje prvé oficiálne video, kde teda líčim samu seba a nie moju krásnu modelku ako v minulom videu. Toto video alebo tento tutoriál, ako ste si už mohli všimnúť, je trošku taký nezvyčajný. Je to niečo extravagantné, niečo dramatické, niečo, kde môžete zapojiť svoju fantáziu. Je to pretože toto video mi poslúži ako prihláška do súťaže NYX Face Awards. Ja som sa teda rozhodla stvárniť pani alebo kráľovnú noci. A ako môžete vidieť, tak dominuje tu hlavne tmavé farby. Kontúry sú veľmi výrazné, pery sú čierne, oči sú taktiež čierne. Využila som tu inú techniku linky. Mám tu rôzne glitre, mám tu pigment, mám tu ešte nejaké symboly. Ja dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A ak áno, tak mi kľudne prispejte dole nejakým tým lajkom alebo komentárom a určite mi dajte vedieť, aké video by ste chceli vidieť na budúce. Ale teraz už dosť obkecávania a poďme priamo na video. Na tvár si nanesiem tekutý make-up a taktiež aj tekutý korektor a zapracujem ho húbkou. Na zakrytie nedokonalosti použijem túto paletku korektorov od NYXu a poriadne všetko zapudrujem. Takéto veľké obočie si vytvarujem pomocou čiernej jumbo ceruzky od NYX v odtieni 601 Black Bean a taktiež pomocou striebornej ceruzky. Oči začínam s týmto hnedým tieňom od NYX. Na vonkajšie kutíky oka použijem čiernu jumbo ceruzku od NYX a rozmažem do stratená. A na vnútorný kutík oka použijem tento krásny strieborný pigment od NYX v odtieni 15. Tento hnedý tieň od NYX nám krásne všetko spojí dokopy. Horné viečko ukončím jednoduchou linkou a taktiež korektorom od NYX trochu upravím. Pod okom si urobím linku taktiež pomocou čiernej jumbo ceruzky od NYXu a touto linkou vlastne vytvorím dojem väčších očí. Na horné viečko si dám ešte trochu tohto krásneho modrého tieňu od NYX. Ďalej si dám špirálu a nalepím si umelé mriavnice. Celú tvár si vykontúrujem pomocou tejto paletky od NYX a budem používať odtieň Sculpt a odtieň Hollow. Na väčšie rozjasnenie tváre použijem tento svetlý púder z paletky NYX v odtieni Soft Light. Pre hĺbšie kontúry použijem obyčajný čierny tieň. Sweetness is on the loose and right.
Takže na čelo až k spánku si prilepím tieto hviezdičky z papiera a vlastne vykonturujem si ako keby čelo pomocou konturovacích odtieňov z tej paletky NYX. Nakoniec hviezdičky odlepím a vyplním to striebornými trblítkami. Na rozjasnenie tváre a dekoltu použijem tento sivý pigment od NYX v odtieni 15 a zmixujem to taktiež aj s trblietkami. Pre krajšie rozjasnenie tváre dám na vrch tento rozjasňovač z paletky NYX v odtieni Ice Queen. Pery vyplňam obyčajnou čiernou ceruzkou a mesiačik som si na čelo nakreslila pomocou jumbo ceruzky od NYXu.